Takže chcel by som takto na úvod pogratulovať všetkým víťazom a teda zúčastneným tejto súťaže. A sme veľmi radi, že sme opäť mohli prispieť nejakou svojou troškou na podporu fantastickej veci na Slovensku. Sme radi, že táto súťaž sa organizuje aj teda za pomoci nás. A aká úloha teda bola tento rok, čo sa týka blogu, tak vymysleli sme taký systém, že z každej knižky, ktorá sa u nás predala, tak sme darovali 1 cent na ceny do súťaže a rovnako tak potom sa časť týchto finančných prostriedkov použila na vydanie tejto povedkovej zbierky. A rovnaký diel, ktorý sa vyzbieral, nie je ešte priložený z vlastných zdrojov. Znamená, že ja by som to konkretizoval. Za ten rok od septembra do septembra sa v blogoch, vo všetkých blogoch nakúpilo 37 000 kníh. To znamená 37 000 centov, 1 centoviek, tam asi nie sú všetky, a spolu to bolo teda 740 eur. Tieto peniaze sú teda použité čiastočne na navýšenie cien pre víťazov, ktoré sa týmto pádom zdvojnásobujú oproti tomu, čo sme vyhlasovali pôvodne a čo vlastne Cena fantázie všade uvádzala. Takže týmto pádom ceny pre víťazov prvú trojicu sa zdvojnásobili. Z tejto sumy takisto teda vďaka vám, že ste nakupovali vôbec knižky, knihkupectva Bloh, sa vlastne mohla vydať aj ten zborník. Ja ešte poprosím Maťa na chvíľu si sadnúť, lebo teraz pristúpime k vyhlasovaniu výsledkov a tými centami za chvíľu pokrstíme aj ten zborník, ktorý vlastne vychádza. Takže ďakujeme aj knihkupectvu Bloh.